Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie. S modernizáciou železnice čakajú srdce Trenčína viaceré zmeny. Už teraz sa medzi ľuďmi živo diskutuje o tom, akú tvár bude mať centrum mesta a či sa z neho nestane zastávaná džungla. Študenti architektúry sa pokúsili vyriešiť túto zložitú urbanistickú situáciu vďaka projektu Trenčín City. My na fakulte architektúry veľmi radi prijímame takú ponuku, keď nás osloví prax s nejakým reálnym problémom. A ja myslím, že to podujatie Trenčín City aj zobrazuje to, že otázky urbanizmu, územného plánovania, stavby miest sú verejnou vecou. Je teraz pôda na to, aby tie nápady, ktoré sú tam a vznikli na akademickej pôde veľmi voľne, veľmi nezáväzne, s takou otvorenou myslou mohli byť pripomienkované. Dôležité je to v tom, či nájdeme akúsi myšlienku, základnú myšlienku, ktorá je jedinečná pre toto mesto a ktorá vlastne vytvára akýsi typický obraz nového Trenčína. A to je dôležité. A to som v niektorých prácach videl. Ja vidím hlavnú myšlienku v tom, alebo to je aj hlavná výzva, prepojiť toto historické mesto s nábrežím a vytvoriť akúsi platformu pre Trenčanov samotných, ich kvalitu života, ktorú oni až tak nevnímajú v tom centre mesta momentálne. V Štúrovom námestí, ktoré považujem za srdce, som odrazil také dve promenády smerom k Váhu. Vlastne riešil som potom územie vytvorené tým trojuholníkom a ako moje motto také bolo, že dostať na nábreží ženy, že za nimi príde akože zvyšok sveta. Ženy sa tak rady pošpacírujú vlastne takým korzom, kde vlastne aj tá taká tradícia trenčianska už zabudnutá pomaly, že Trenčín mesto módy a vlastne dostanú sa až na ten Váh a na to promenádne mólo. Hlavným motom nášho projektu bolo vlastne povýšiť Trenčana nad jeho bariéry a celý ten náš návrh sa odvíja v podstate od toho, že sme navrhli plato a navrhovali sme mimoúrovňové riešenie tohto problému. Nezasahovali sme do dopravných tých vzťahov, ale sme toho Trenčana v podstate, to naše povýšenie sme spravili tak, že sme ho dali nad úroveň všetkých tých bariér a ten život toho pešiaka sme vlastne vyzdvihli. Myslím si, že priniesli niekoľko takých veľmi zdravých provokácií a myšlienok o tom, akým smerom by sa to mesto alebo mesto a rieka Trenčín mohli uberať. Projekt Trenčín City má jasný cieľ a to je vyhlásenie súťaže, najradšej medzinárodnej a veľmi kvalitnej urbanistickej súťaže na riešenie centrálnej mestskej zóny. Ale jeho vlastne prvotným poslaním je, aby sme to zadanie pre tú súťaž vytvorili v spolupráci a vlastne podľa požiadaviek verejnosti. A my by sme boli veľmi radi, aby sme súťaž vyhlásili už začiatkom roku 2014, aby sme ešte v priebehu roku 2014 ju vedeli vyhodnotiť. Veríme, že množstvo z týchto nápadov, prípadne ideí, ktoré vznikli v rámci týchto semestrálnych prác na pôde Fakulty architektúry v Bratislave a v Brne, že sa istým spôsobom zapracujú do zadania, ktoré by malo byť vygenerované nejako v septembri v roku 2013. Tie nápady tých mladých ľudí, ktorí úplne inak cítia to mesto, lebo tu nežijú a nie sú zavalení tými problémami, je tak neuveriteľne osviežujúci, že ja som taký plný optimizmu a odchádzam z toho, že nemám strach z toho, čo bude v budúcnosti s mestom, keď Trenčín City zrealizujeme. Vnímame to nábrežie ako katalizátor rozvoja mesta. Že očakávame, že riešenie centrálnej mestskej zóny bude katalizovať ďalšie procesy, ktoré by mohli naštartovať raz v budúcnosti rozvoj mesta do veľmi atraktívnej podoby. Netreba sa báť ani tých možných bariér, ktoré vzniknú v meste, lebo architekti sú tak šikovní, že dokážu prepojiť to mesto, centrum s tou riekou, napriek tomu, že nám teda cez centrum Trenčína vedie železnica. Ale práve že z nevýhody si myslím, že sa dá urobiť výhoda. Mesto na rieke je úplne úžasná myšlienka, lebo som si dnes uvedomil, že aký obrovský potenciál to mesto má v tejto chvíli, keď zrazu rozkvitne.
ono nejakým dobrým nápadom, tak si myslím, že to bude mesto, ktoré bude v Európe, nie len na Slovensku, v Európe veľmi atraktívne, keď to dokončíme a dotiahneme do cieľa. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.